Dnes vás zoberiem na šialenú cestu stopom cez východnú Indiu až k 7. divu sveta, Taj Mahalu. Počas tejto crazy cesty prejdem cez odľahlé časti Indie, kde nakoniec skončím na policajnej stanici cestnej polície, čo bolo poriadny bizár. Pričom som v tej chvíli vôbec netušil, že práve táto policajná stanica sa stane najviac v pohode miestom celej cesty. Konkrétne z východného Rajasthanu, z nejakého západného mestečka. Po nepríjemnostiach z ubytovania v minulom videu som nakoniec našiel fajn, ak ste videli. Dobre som sa vyspal, no už idem preč, krásne kráčam po ceste a mám to nasmerované k 7. divu sveta, k Taj Mahalu. Takže dneska mám za úlohu tam za jeden deň dostopovať, je to 360 km. Takže celkom kus, ale hádam to zvládnem. Inak, v minulom videu, pre mňa je to včera, som vlastne si dal nový stopársky rekord v Indii. Som za deň prešiel 502 km, takže som pokoril hranicu 500 km prestúpených za jeden deň v Indii. Čož je veľmi dobré, ale veľmi tomu pomohla tá rovná diaľnica, ak si pamätáte, cez ktorú som išiel v tých minulých videách, takže hlavný dôvod je tá rovná diaľnica, ale to je nepodstatné. Bolo 500, bolo. Mám si nejakú chalku na ráno. Ja už sa spúšte presúvam zase do tých troška zelenčích oblastí a pôjdeme zase cez také západlejšie časti, tak som zvedavý, ako tam pôjde ten stop. Či to pôjde tak dobre, jak v Rajasthane, že sme vedeli prejsť strašne veľa za jeden deň, alebo sa tam ani dneska nedostanem, lebo nič neprejdem. Nechám sa prekvapiť. Stopujem asi 20 minút a stále nikto. Jeden chalal mi zastavil, ale ten sa len spýtal, či niečo nepotrebujem. Takže dúfam, že sa to rozbehne. Lebo takýmto spôsobom dneska nedojdem, kde chcem. A nechce sa mi niekde medzi tým mestom, kde som teraz a Agrou prespávať. Dúfam, že sa nejaká dobrá duša nájde. A neviem, ma nikto nechce zobrať, sa mi ešte nestalo. Väčšinou ma brávajú sami od seba hneď a teraz už stopujem neviem koľko a nikto ma nechce zobrať. Mám stop. Ideme na raňajky, teda oni idú, ja už som apal. A ideme fest rýchlo, valíme tak 150 po tej diaľnici. Takže to strašne rýchlo ubieha, ale to sa mi ľúbi, lebo už fakt chcem byť v tej Agre, v tom Delhi, lebo už chcem si dať takú pauzičku, chvíľku niekde na hosteli, porobiť si videjka a troška oddychnúť, lebo už neviem koľko dní v kuse vlastne stopujem od Bombaja až do Delhi. A táto ťava vyzerá naložené. Takže tak, ideme sa nachaliť. Máme tu nejaké papanie. Je to vlastne placka s nejakou zemiakovou náplňou. Je to fest dobré. Som vystúpil a posunul som sa asi o 70 km, takže je celkom fajn. Ale teraz ma čaká nepríjemná cesta, pretože po diaľnici sa tu presúva veľmi dobre. Ale teraz idem po ceste, ktorá diaľnica není. Takže to bude zas cez tie nikdinky, kde nikto nechodí a nič nejde. Ale aspoň to bude zážitok. Nejaké avetko mi zastavilo a povedal, že sorry, že sme plní, ale ak niečo potrebuješ, tak ti pomôžeme. Tak mi dali vodu celú, hej. Že som veľmi rád, že aj takíto ľudia sú, lebo mi zlepšia ten požitok z toho, aj na tie ťavy sú tu fest zaujímavé. A je to obrovské. Mám nejaký stopík ďalší, ale neviem po anglicky, takže neviem kam idem. Very good.
Vieš, má typek, čo veze orechy, tak som dostal orechy. Ale viezol ma iba kúsok, a sú nejaké dedinky. A je to tu pekné. Páči sa mi, jak zo dňa na deň ste v Indii v úplne inom biotope, proste, že včera som bol v púšti a teraz už som v takej zelenčej oblasti. Stopík. Zaujímavé miesta sú tu, už sa namiesto ťav vystredali kone a vyzerá to tu celkovo už inač. To je strašne pekné na tej Indii, že je to všade iné. A keď tu budete, tak skúste si stopnúť pár aut a zažijete taký adrenalín, ktorý nezažijete ani na kolotočoch, lebo Indovia niektorí šoferujú jak keby sú nesmrteľní. Strašne rýchlo, úplne obiehajú kade tade, ja som ešte nezažil také šalené jazdy jak s niektorými tými Indami. Tak pán ma zase nabral, lebo sa mu zmenili plány. Yeah. Hello? Hello? Huh? Kúkajte, jak to tu vyzerá, už je to úplne zeleň troška, hej. Nejaké kopce. Teplo tu je stále, ale konečne už je to troška iné jak púšť. Ja mám rád púšte, ale fakt, že iba keď na ne cez ne prejdem, pozriem si, ale nerad tam trávim veľa času ako teraz. Oveľa radšej mám hory, takže už som rád, že tie hory začínajú, lebo fakt už by som sa chcel dostať do tých Himalájí, či už indických, alebo nepálskych. Hello my friend, I trying lift to Manoharpur and Dusa. You belong to which country? Slovakia. Slovakia. Yes. What are you doing here? I'm lifting to Agra. Why? And why you are I'm a lifter. I'm lifting cars, trucks, bikes. lifter? Yeah. What is that? Lifter when I walk on this road and stopping cars, trucks and bikes and asking where they go. What is this? I everything document. So you are here for as a tourist? You Yes, are I'm here- tourist. Yeah. You are here on the tourist visa? Yeah. For how many days? 1 year. 1 year? Oh, really? What's your name? Nick. Nick? Yeah. Takto bývajú rozhovory pred stopom, ale pán je mi veľmi milý. OK, hello my friend. I everything recorded. No. Video बनाना Milujem tieto rozhovory. OK. OK. Very good. Sme na... Coming for Yeah, don't worry. Som na policajnej stanici diaľničnej polície, ideme. Gazda ma sem zobral, že som jeho kamoš. Oh, really? It's possible to record? Yeah, môžeme aj natáčať. Oh, hello my friends. Tu vyzerá office diaľničnej polície. Hello. Hello, nice to meet you, my friend. Okay, Hello. you have to show your passport once again. Yeah, don't worry. Hello, my friend. Hello. He is a doctor. Doctor, you are a doctor? How to gain or lose your weight. Oh, you know वजन this. घटाया बढ़ाया means how to lose or gain your weight. Oh, really? Yeah. Very good. He is Mr. A lot of people need Nicholas. this doctor. And this is your Great. public. Oh, this is public. Indian public. Hello, my friends. Yeah. Hello. Nice to meet you. All are, you know, they all belongs to village community. Oh, really? Yeah, Village? really. Oh, okay. Interesting. Okay. How? Zaujímavý zážitok. Nebol som na takejto policii. Oh, So you know, relaxing. applicant coming from there Oh, okay. and having, you know, picture from Oh, this photo yeah. and then trial outside. Oh, by driving the it's for vehicle. driving license, Yeah, yeah. right. This is my So dostanete vodičák. Rickshaw class. This is your office. Oh, beautiful. Oh, Okay, let me. Alright, देखो, ready. dáme si tu čajík a poďme ďalej. Zaujímavá skúsenosť, veľmi milí policajti, teda diaľniční inšpektori, alebo tak nejak to mali napísané. Thank you very much, my friend. मेरे को नाम याद नहीं रहता. Turkey, Nicholas. A zatkám si tu, počkám, kým pán popracuje a pôjdem späť, dám si čaj. Toto je krása na tom stopovaní, že vás zoberú aj na takéto miesta. आधा लो. Vlastne tu sa vydávajú vodičáky a všetky tieto podobné veci. Je to nejaký ten inšpektorát diaľničný alebo cestný.
Normálne som chodil. Ľudia takto vypíšu papiere a za 30 dní dostanú vodičák. V živote som nebol na takomto mieste a ešte v Indii. Som prekvapený, že sa tu môže natáčať, že mi to dovolili. Hej, tu natáča na to, že to je nejaký inšpektorát policajný a podobne. Ja celkom sú tu. Celkom sa s ním vadia. Nechce im dať asi vodičák. Dám si čajík, ale je slaný. Oh, thank you very much. Okay, thank you very much. Cheers, gentlemen. Cheers. Idem niekde, ale neviem kde. Okay. Yeah, really. This is basically, this place is Shapra. Shapra? Shapra duty office. You Okay, know? yeah, In yeah, our yeah. office, we are giving public to driving license, permit of transport vehicles, fitness of various vehicles, Yeah. and registration of vehicle, Yeah, I understand. transport vehicles. Yeah. Something like a road police. Yeah. Road police. These are the applicants Yeah. coming for license, driving license. Just have a look. ये शर्मा रही है बच्ची. It's shy. Yeah. Okay. Yeah, this is I see it. Yeah. Okay. Have a Thank nice you very time. much. He will Thank you drop very much. This is Mr. Ashok. Okay. Okay. Nice to meet you. शिवपुरी छोड़ देना फिर ये वहाँ से ऐसे छोड़ देना कि कोई बैठ भी जाए यूपी की कोई गाड़ी हो ना तो ऐसे छोड़ देना यू नो दिस इज द एंटायर प्लेस इज माउंटेन Yeah, it's perfect. Thank you very much, my friend. In Thank you. case of any problem, any issue, any help, Yeah. do not hesitate to contact me. Yeah, I have Okay. I have your Instagram. Don't worry. Thank you very much, my friend. Have a nice day. Car is coming. Skvelé. Parádička, dal som čaj, ešte máme kontakt na policajta v Indii, čože je skvelé privilegium, by som povedal. Takže, ale už idem odtiaľ preč, dal som si čajík a tento pán, druhý policajt, no vezie preč, samozrejme mi to vybavilo, lenže ma odvezie, takže skvelé. Jaj, zaviezli ma presne tam, kde som potreboval, aby som si mohol stopnúť nejaké avetko a idem pokračovať v ceste na Taj Mahal. Asi tam není vidno, ale ideme do tej strednej destinácie, do mesta Dausa. Mám ďalší neanglický stop. Nejaký stop? You are vlogger? Ja. Mám stop, ale vôbec sa nechápeme. Ja aj po anglicky, ale absolútne nechápe, že čo proste chcem. Aj furma. Niekto zastavuje na niečo, pozýva, som za to veľmi rád, ale nič nestíham. Oh, I tried this one. This one sting. Okay. Oh. Hey. Aj, rýchly drink nejakým kamarátom. A dneska to je zatiaľ trošku super, ale neposúvam sa tak, ako som si predstavoval, tak rýchlo. Ale tak není to o tomto rýchlo prejsť, ale hlavne si to takto užiť a prispôsobiť sa tomu ich pomalému vidieckému životu, čo tu niektorí majú. Ach jaj, čo za skvelých ľudí ma doteraz viezlo
pán, ktorý ma viezol pár hodín, ktorý vlastne mi poukazoval tie vidiecké oblasti, ktoré ste mohli vidieť na záberoch predtým. Bol neskutočný človek, zatiaľ asi najlepší indický pokec, aký som mal. Ale moc som ma nenatáčal, lebo proste keď máme taký rozhovor, tak niekedy mi to proste príde nevhodné natáčať. Ale v krátkosti sme sa bavili o tom, akú mentalitu majú niektorí Indovia o tej chudobnejšej časti, že proste oni nechcú spraviť nič preto, aby sa mali lepšie a podobné témy. Takže skôr som sa sústredil na natáčanie okolia a rozprávanie som ďal súkromí. Ďalší stopík rovno do Agry. आगरा अच्छा Vysadil ma nejaký pán s kamošom pred už vlastne v Agre, ale nie je tam, kde potrebujeme, to ešte 13 km. A som rád, že som už vystúpil, lebo celkom ma sral ten vodič, bol taký proste arogantný a neviem, s týmito sa mi proste nešlo dobre, ale som im vďačný, že ma zobrali. A teraz, keďže som už dostupoval do Agry, rozmýšľam, ako sa dostanem k Taj Mahalu, ale niečo vymyslím, možno kúknem rapido, alebo neviem, nechám to na náhodu, ale dúfam, že sa tam do tmy dostanem, lebo moc sa mi to tu nepáči, je tu strašne veľa ľudí a takí zvláštni ľudia, takže chcem ísť čo najskôr k ubytku, nech sa môžem už po tme schovať pred potenciálnym nebezpečím tohto územia. Idem skúsiť rapido, či čo si nechytím náhodou, nejaký lift, lebo myslím si, že tuto už sa začína smievať, mi asi nikto nestopne. V prípade zase niekto taký ako predtým, takže oni neboli to zlí alebo niečo, len proste boli mi troška nesympatickí, tak arogantne na mňa pôsobili, no. Ale boli zlatí, že ma hodili, som za to rád. A už sa teším do postele, robím sprchu a zajtra pôjdeme preskúmať ten Taj Mahal. Lebo dneska už mám za sebou cez 350 km prestopovaných, takže už mám toho celkom dosť. Že na rapide nikto nejde, takže idem asi niečo stopnúť, no. Tu už začína všade ten indický chaos. Akéto parádne cesty tu majú. Skoro prázdne. To je extrémny chaos. Reálne by som tam bol rýchlejšie pešo jak na motorke. A ešte ten motorkár, čo som ho stopol, počas jazdy neustále volá v tomto, alebo sa aspoň pokúša volať. Yes, I go. Here, don't worry. Ja sa asi všade dostanem rýchlejšie pešo, mám taký pocit, jak tu nejakú dopravu, ale typek už ma vysadil bližšie centra, takže tu už sa hádam nejak dostanem do hotelu, ale najprv sa poviem nájsť asi. Taký je plán. Čakám na ďalší odvoz nejaký. A myslím si, že tu v Agre a v Delhi už zažijeme asi aj ten poriadny indický chaos, svetoznámy, takže budeme mať ďalšiu novú experience. Som veľmi zvedavý na to, ale myslím si, že po pár dňoch strávených tu sa budem veľmi tešiť do tých hôr na ten kľud. Tuto nechcete proste ísť autom. Hrozná doprava.
aj, toto bola záživná jazda a len som vystúpil a už mi hneď nejakým chcel predať drogy. Samozrejme som odmietol, nemám rád drogy, takže máme to a idem sa konečne nájsť. Teraz pár dní som jedol iba vegetariánske, takže sa teším, idem si dať nejaký burger fajný, zase troška zmena, lebo to, snažím sa to striedať. A tu sa prejdem k hotelu, okúpem sa, budem spinkať a zajtra sa vydáme na prehliadku Taj Mahalu, takže máme sa na čo tešiť. A dneska to bolo šialenstvo, záležili sme veľa stopov, boli sme na policajnej stanici, takže dneska to bolo super. Vidíme sa pri Taj Mahale. Už sa blížim k Taj Mahalu, lebo mám to kúsok od ubytka, tak idem tam pešo, tak skoršie ráno. A budem dúfať, že tam už nebude veľa ľudí. A ešte predtým, ako tam ujdem, vám k tomu poviem pár informácií. Taj Mahal patrí k 7 divom sveta, k tým novodobým 7 divom sveta, čo všetci viete, pretože to je veľmi známa pamiatka. Taj Mahal je vlastne mauzoleum, niečo ako hrobka, ktorú dal postaviť vlastne cisár Jahan pre svoju manželku, keď mu zomrala pri pôrode 14. dieťaťa a pred jej smrťou jej slúbil, to sa hovorí ohľadom toho taký príbeh, hej, jej slúbil, že je postaviť najkrajšiu hrobku na svete. Tak jej postavil Taj Mahal. Stavali ho, začali ho stavať v roku 1632, stavali ho cca 20-22 rokov, hovorí sa, že na ňom robilo 20 000 robotníkov. A je postavený celý z bieleho mramoru, takže on to počas dňa to mení farby. A je to veľmi zaujímavé. Takže som zvedavý, ako to tam bude vyzerať a dúfam, že tam nebude veľa ľudí, lebo nemám moc náladu na ľudí. Ale niekde som počul, že ten príbeh je proste nejaký pozmenený, neviem, či to je pravda alebo nie. Ale ja som sa väčšinou dočítal, že proste Taj Mahal je nejakým symbolom lásky kvôli tomu, že ho dal postaviť na počesť smrti cisár Jahan pre svoju manželku, keď mu zomrela, takže je to aj symbol lásky a zároveň 7 div sveta. A už sa to tu hejím, že turistami. Som to dlho nezažil, asi som ešte zatiaľ v Indii nenavštívil také moc turistické miesto ako teraz Taj Mahal. Ročne tu navštívi toto miesto asi 7 až 8 miliónov ľudí, hej, takže to je presne to, čo mám rád, veľa ľudí niekde na nejakom známom turistickom mieste. Ja som celý čas myslel, že to je niečo ako Mešita, Temple, hej, alebo niečo proste na tento štýl. A až potom som zistil, že vlastne to je mauzoleum, hej, hrobka na počesť tej manželky, takže veľmi zaujímavé. A už sa blížim k bránam. Dostanem sa tam cez západnú bránu, nie, cez východnú bránu. Takže aj sa hovorí, že takto ráno, cez tú východnú bránu, že sa tam dostanete celkom rýchlo, no tak idem vyskúšať, uvidím. Bo už mi tu zase rozprávajú, že nemôžeš mať aj toto, zase tie indické skúšačky, ak by vás nejak niekde nalakali, takže aby ste čo si kúpili. No či majú pravdu, zistím za chvíľu, hej, ale už to začína ako na tých známych turistických miestach v Indii, takže buďte na to pripravení. Som vnútri a idem to tu rýchlo pobehať. Vstup stál cca 10 eur, hej, takže nie je to až také drahé. Samozrejme tu prechádzate kontrolami, vás ohmatajú, ukážete im, jak tu máte nejaký rúbsach. A nepustia vás sem s trojnožkou na kameru alebo na foťák. Neviem prečo, ale s tým vás som nepustili. A listok si kúpite vlastne, prídete pred vchod a vraj si ho musíte kúpiť v nejakom stánočku. On akože za vami príde človek, ktorý to predáva, hej, a predávam to za cenu, ako má. Malo by to stať 1100 rupí, hej, čo som sa aj dočítal, čo aj tu majú napísané na branách, takže to je okolo tých 10 eur. Ono to nie je len tak, že by ste kročili k Taj Mahalu a boli ste hneď pri ňom, hej, ono je to taký väčší komplex. Keď si to otvoríte na mapke v Agre, tak uvidíte, že to sú také veľké záhrady a sú tu všelijaké takéto historické budovy. Nie je to ešte tak veľa ľudí, ako som čakal. Ešte takto pred vstupom do Taj Mahalu je takáto obrovská brána. Takže veľmi pekné, hej, za tých 10 eur to stalo. A máte tu viac vstupov, ja som išiel cez Eastgate, no tu máte, tuto je ďalší vstup a tam je
ďalší vstup, takže máte tu veľa vstupov. A tu už vidíme ten monumentálny Taj Mahal v diaľke. Yeah. Guide for Taj Mahal? Oh, yeah. You need any guide? No, guide, no, thank you. No, samozrejme guide. Ale je to veľmi pekné. A zároveň je to akože dosť ľudí, ale to sa stratí v takomto veľkom priestore. A je to v takom peknom upare, hej. A ono najkrajšie je, že vraj keď sem idete za čas rána, otvára sa to o 6:00. Otvára sa to pri východe slnka, zatvára pri západe. Takže najlepšie je, keď idete hneď na začiatok, alebo hneď na koniec. Ja som išiel, tak nie hneď pri východe slnka, ale tak tesne po. A je to stále veľmi pekné. By som sa tu radšej okúpal v tých fontánach v takomto teple. Nádhera. Veľmi mi to pripomína nejakú mešitu veľkú v Abu Dhabi napríklad. Ale iba pripomína. To je celá niečo iné, ale podobá sa to troška. Samozrejme, môžete ísť aj tuto, na toto si musíte kúpiť listok navyše za 200 rupí, aby ste mohli sem. Aj donútra 200 rupí, cca, čo viem, euro, 82 €. Takže ak chcete, môžete si kúpiť, mňa to vnútri nejak nelákalo, keď som sa díval, takže ja som si to nekúpel. Ja som to chcel hlavne vidieť zvonku. Ale a zistiť, či to je také monumentálne, ako som si myslel. A je to akože obrovské, hej, takto keď sa... Je to fest veľké, ani sa mi to nezmestí do kamery, hej, ale... A na to mi stačil ten základný listok, hej. Oni vám hneď akože ponúknú ten celý. Ale ak nebudete chcieť, tak im povedzte, že chcete iba ten vonkajší a oni vám dajú ten lacnejší. Aj keď budete chcieť, môžete si tu guida prenajať, ich tu je veľa, takže si tu hneď na mieste nájdete. Oni vám k tomu veľmi veľa povedia, ak budete chcieť. Ale ja si to radšej sám načítam podľa toho, čo ma zaujíma, nemusím si na to nikoho platiť, takže ak budete chcieť, môžete si tu prenajať, alebo si to môžete radšej niekde prečítať, nejaké tie základné infošky, ktoré vás zaujímajú, niekde na internete. Tieto brány, ktoré sú tu na juhu, východe a západe. A neviem, čo je na severe, tam sú tiež nejaké, hej. Tie sú tiež veľmi pekné. Takže je to tu, keď sa pôjdete, určite to stojí za to. Ja som si myslel, že sa to tu bude hemžiť nejakými ľuďmi, čo vás budú otravovať, predávať vám niečo a podobne, ale za prvé sa som taký aj nedostanú a za druhé sú tu takí žiadni není, hej. Max sa vás opýtajú na ten sprievod a to je všetko, takže nemusíte sa báť a vy si to tu užijete bez toho, aby vám to niekto kazil. Zrejme sa tu môžete prechádzať aj po okolí, kde máte vysvetlené všelijaké veci. Ja zájdem tuto. Ja keď som takto na mieste, nikdy si nepozriem hneď všetko, pretože ja by som sa mal niekedy dôvod ísť aj druhýkrát, takže vždycky si nechám niečo, čo neuvidím, aby som mal dôvod sa vrácať, takže si prejdem túto časť. Ktorá vlastne ide proti Taj Mahalu. A sú tu vysvetlené proste veci k tomu, aj samozrejme o iných miestach. Takže zaujímavé na prečítanie. Ináč táto brána, to hlavná, je tu postavená, tá hlavnejšia vnútri, som mal na mysli, je postavená tak, aby vám vlastne robila optický klam, keď vojdete dovnútra a robila vám optický klam na Taj Mahal, že je oveľa väčší, ako keď vyjdete z nej. Asi tam nie je vidno, no, lebo je tam strašne svetlo, ale proste táto brána vám robí optický klam.
Hodím vám fotečku, ako som to myslel s tým klamom, lebo je tam moc svetlo a kamera mi to nejak nezachytila. Takže vám iba hodím fotku, ako to bolo myslené. Proste keď sa takto postavíte, a teraz zadu to troška je vidno. Ak pozrete sa a vstúpeť do Taj Mahalu, tak je to proste gigantické. Kým neprejdete tú bránu, a zdá sa to veľa menšie, takže zaujímavé. Idem sa to ešte prejsť po týchto vonkajších záhradách, ale tu asi už nič také extra zaujímavé nebude, pretože je to tu hneď pri tých vchodoch. A už sa to začína plniť ľuďmi, jak vidíte. Takže, idem tuto. Takže odporúčam prísť fakt trošička skôr, len čo ja viem, ja som sem išiel napríklad o 8, hej, a celkom mi to pasovalo. Tak, idem vlastne už von, nejak som si to tu prešiel, ten komplex, veľmi pekný, určite, keď tu budete, no tak to navštívite, veď je to zároveň 7 div sveta, aj keby vás to nezaujíma, tak si to pozrite, lebo určite to stojí za to, je to fakt pekné. A milé ma to prekvapilo, že tu nebehajú nejakí ľudia, čo vás otravujú a podobne. Takže ja sa idem si dať sociálny detox na ubytko, pretože to je pri cestovaní po Indii veľmi dôležité. Idem si postrihať nejaké videjka a podobne. Chvíľku si oddychnem a vidíme sa, dúfam, že pri ďalšej ceste stopom, ale už niekde do hôr. Pretože teraz som mal veľkú zachádzku z Rajasthanu u Agre. Teraz iba to prejdem cez Nové Delhi. Ďakujem, že ste kúkali toto video, ktoré malo byť o Taj Mahale, ale zažili sme to veľmi veľa. Skončili sme na policajnej stanici, skončili sme v Taj Mahale, hej, sponzorovali sme veľa ľudí. Takže ďakujem, že ste pozerali, dúfam, že ste si to užili a ja idem sa detoxovať na izbu.